Ahojte, volám sa Matúš Šimko, toto je môj prvý vlog v živote a dneska točíme vlog a bude to veľmi superový vlog a ešte pokračujeme. Momentálne sa nachádzame v Topolčiankach, tu je Aďova Yamaha IZ 125. Má to veľmi dobrý motor, výkon, je to najlepšia 125, akú si momentálne na trhu viete kúpiť, je to 2025 ročník. Dobre, názornú ukážku. My ešte dneska s Alexom pôjdeme objaviť nové zákutia okolia Zlatých Moraviec a potom ešte pôjdeme s Aďom natočiť dneska TikTok na pumpu. Ešte čo by som vám dneska povedal k dnešnému dňu, je celkom slnečno, na september celkom dobré počasie. To je pre zatiaľ všetko, ozveme sa vám v ďalšom časti tohto vlogu. Pokračovanie dnešného vlogu, už môžete vidieť, že sme sa presunuli, sme na Skicovej, môžete vidieť, že je krásny výhľad. Treba ešte využiť ten čas, pokiaľ sa dá jazdiť. Je tu veľmi príjemná cesta, dá sa tu perfektne zajazdiť. A ozveme sa vám na ďalšej zastávke. Niektorí tu môžu jazdiť aj takto. Ako hodnotíš toto auto? 10 z 10. Koleno na čo prískoro? Takže po tomto som sa rozhodol, že to poviem tak skúsiť a tu máte nejaké zábery. Takže volal nám Aďo, že tu majú veľké prekvapenie na záhrade. Poďte sa s nami na to pozrieť. Prvá reakcia, Lácim, hej? Smrdí to tu ako farba. To piči. To nie je pičovina. Máte ešte farbu? Ešte keď sa dá graffiti, ale ja čo tu viem spraviť. No, ty nič nerob. To ešte dnes možno nájdem. Je to lepšie, ako to bolo predtým. Idem preštiť. Toto je Romanov skúter, nemá vodičak a jazdí na ňom. Takto si ho nastriekal, kúpil to za 300 € a ďalší 300 € kit objednal. Dôkaz, že si to objednal? Je to real? Je to fake. Je to fake, že vraj informácia není pravdivá, ale všetci vieme, že je. Uvidíme, čo s tým budú robiť ďalej. Tak tomu to trúbi. Tak tomu tu s tým hučí, ani zvuk to nemá, znie to ako kosačku, keby ste vyturbovali. To určite. Smrdí to tu ako vo Vsienčime. Ako to filuješ? Môžeš. No, presunuli sme sa teraz, jak môžete vidieť, na pumpu, Slovnaft, krásne prostredie, najlepšie jedlo, najlepšie snacky. Nie je to platená spolupráca, ale Mohla by byť? mohla by byť. Ďakujeme, že ste dopozerali tento vlog až do konca a vidíme sa ďalší piatok. Dneskajší piatočný vlog končí. Čaute! Dneska bude zase najlepšie behind the scenes, lepšie ako video. Tatko si chce kupovať motorku, ale kupovať si určite nebude, lebo mama by ho zabila.